veľmi, veľmi dobre. No aj štatistika streleckých pokusov razom ukazuje vyrovnaný zápas. 6 minút pred prvou sirénou. Zalovičová zrazená prihrávka. Tam Maxim Štrbák nemá nôž. Čo je obrovský problém a to samozrejme obmedzí výrazným spôsobom jeho pohyb. Presa ale musí pokračovať, no aj v takejto znásobenej komplikácii v rámci oslabenia pokračujeme. Potrebovali by sme prerušiť hru, ale ideálne neinkasovaným gólom. Axel Sandin Pelika a jeho zakončenie, využitá švédska presilová hra a prehrávame. Stenberg v súboji so Štrbákom. Štrbák sa dostal naspäť k tomuto puku, ale ani na ďalší pokus sme to neodpratali preč práve cez Stenberga, ktorému výrazne pomohol Nilsson. Sandin Pelika, následne Bergqvist, rýchlo vykombinované a strela Felixa Nilssona. Tento možno ešte chcel obtreť o niektorého zo spoluhráčov pred bránkou. No a Axel Sandin Pelika si teraz nakorčuľoval do streleckej pozície. No a zaznamenáva svoj tretí kanadský bod v dnešnom zápase a druhý gól. Puk získal, no a tvoriť môže Sandin Pelika, ktorý zakončuje a strieľa gól. Nenápadná skrytá strela v podaní Axela Sandina Peliku zapadla do siete nášho brankára. No a je to hat-trickový presný zásah švédskeho kapitána. A to konkrétne Gizakovi Hedqvistovi, ktorý založil tento protiútok a následne 100% príležitosť pre Linusa Erikssona, ktorý to namieril do ľavého horného rohu Urbanovej bránky. No a švédsky náskok pomaly, ale isto narastá. Pekarčíková prihrávka pred bránkou a tam prišla dorážka Jenčka. Muž, ktorý túto presilovú hru získal, ju aj využíva a premieňa. Znižujeme na 2-5. Veľmi pekná súhra našich, najmä to udržanie puku v pásme z tej strany Juraja Pekarčíka. Tu ako si ten puk zhodil dole a potom, síce bola nepresná prihrávka krížna, ale ten puk sa nám odrazil a potom tu videl, že jednoducho tam tá prihrávka môže prejsť na Jenčka. Ten si ju veľmi dobre spracoval a hneď ju posielal pomedzi betóny, takže pekná akcia, pekná súhra našich. Po tom, čo sme napočítali 5 či 6 švédskych vyhodení pri tej predchádzajúcej našej presilovej hre, tak v tomto prípade sme sa do pásma dostali, udržali sme sa tam. No a Jenčko, našim druhým strelcom na tohtoročných majstrovstvách sveta. Elina aj pomýlilo to, že ten puk si spracovával Daniel Jenčko, pokiaľ by ho len tečoval, tak na to bol skôr nachystaný tým, že si ho zastavil, tak roztvoril tie betóny a Daniel to veľmi pekne využil. Ešte možnosť niečo s tým výsledkom urobiť, odraz puku do priestoru, kde sa síce zhruba nachádzal Dalibor Dvorský, ale neúplne v pozícii, z ktorej by mohol zakončovať. Následne švédsky výpad vedený Valbergom, ale taktiež nič zásadné pred našou bránkou nepriniesol, lenže priniesol súboj, po ktorom rozhodcovia budú vylúčovať na slovenskej strane nedovolené bránenie v hre. Tam naznačili smerom ku Samuelovi Barcíkovi a 65 sekúnd pred treťou sirénou pôjdeme aj my do početnej nevýhody. Tu súboj mimo puku, kedy Barcík takto na 2, na 3 krát ešte dohral Viktora Eklunda. Ten sa v závere už trošku dohrať nechal. Na myšlienky nejdu mi slova, neviem, ako by som to opísal. Takých súbojov si myslím, že je veľa, ale rozhodcovia to posúdili ako nedovolené bránenie a tým pádom Švédi pôjdu do záveru tretej tretiny v presilovke a so šancou pre Sandina Peliku možno na 4. gól v zápase. Verme, že Samo Urban mu tú možnosť zoberie. Aj Sandin Pelika by mal šetriť muníciu na ďalšie dôležité duely, ktoré ešte čakajú Švédov v rámci tohto turnaja. Nemusí všetko vystrieľať proti nám. V každom prípade plynie posledná minúta tretej tretiny. Prehrávame so Švédskom 2-5. No a v závere to ešte bude zrejme o dobíjaní našej bránky. Korunky sa dostali do útočného pásma, no a pripravujú si tam aj palebnú pozíciu. Práve Sandin Pelika sa dostal k puku, ale nezakončoval. Ďalšia rýchla, plynulá kombinácia. Tentoraz to už Sandin Pelika vyskúšal po takej biliardovej súhre.
Samuel Urban s úspešným zásahom aj po následnom nastrelení pred jeho brankou. Tam operoval David Edstrom a následne tam bol ešte pokus o dorážku z bezprostrednej blízkosti v podaní Viktora Eklunda. Je dobre vidieť aj tieto emócie, napriek tomu, že ten trojgolový rozdiel vráva, že Švédi už si to postrážia, tak my nemôžeme byť sklesnutí a prijať to len tak. Stále je to zápas, stále je to začiatok turnaja a musíme aj my byť cítiť a vidieť na ľade aj fyzicky. Kamery sledujúce výlučne pohyb Sandina Peliku zrejme budeme na tomto turnaji vydať častejšie. Nie každý hráč má taký luxus, že jedna kamera ide práve iba na neho. Okamžite po vádzovaní zakončenie, ktoré Urban na dvakrát odpratal preč od seba. A následne sa to Richard Baran snažil vyhodiť, ale tu bude Lindstein s veľkým prehľadom včas. Nilsson. Nešiel do strely, namiesto toho ešte pokračujúca kombinácia švédskeho tímu v záverečných sekundách. Otto Stenberg to šperkoval niekam pred bránku, kde ale už spoluhráča nenašiel. No a ďalšie góly v rámci dnešného stretnutia už nepadnú. Je za nami úvodné šampionátové vystúpenie s verencov Ivana Feneša na juniorských majstrovstvách sveta 2025. No a podľahli sme favorizovanému Švédsku 2-5. Nie nejakým vysloveným debaklom, ale treba povedať, že s výnimkou možno prvej tretiny nám Švédi naozaj veľa nádejí dnes nedali. Súhlasím, tam tá druhá tretina udala, alebo ukázala nám hlavne to, čo Švédi chcú ukazovať, ako sa chcú prezentovať počas celého turnaja. Boli dominantní, nedarilo sa nám zastavovať ich útoky, my sme mali problém sa dostať z vlastného pásma, Švédi boli všade o krok skôr, rýchlejší, fyzickejší. Ale áno, tá prvá tretina zase nám mohla ukázať, že aj s papierovo silnejším súperom, pokiaľ všetci idú na hranu svojich možností a máme aj trošku šťastia, tak vieme hrať